Nie, môj kopec. Chápeš, na to istom... No dobre, to už ani to sa ani neponáhľam domov, to už idem skôr naspäť do mesta, nech ťa hneď vyzdvihnú. No nie? Asi tak. Či? Máme šancu. Neuvidíme. Máme podľa mňa. Isto nie, keď sa zas prekotím. Nie. Horšie bude, keď tebe to nepôjde naštartovať. Ale tak, čo teraz musíme my? Hm? Teraz ideme No, z ja idem... dodávkou na to šortovisko. Áno, no, ja idem z dodávkou na šortovisko a ty ideš... Čo? No, OK, zmena plánu. Všetko nahážeme do traktoru. Dobre, tie kľúče si odteraz nebudeš brávať, hej? Idem ich brávať ja. Všetko ponahadzujeme tam. Hlavne hasičák, sa ešte bude hodiť. Aj ten malý budík. Aj držak na hasičák môžeme zobrať teoreticky, to bolo v cene. OK. To je do auta, to by som potom keď tak nemontoval do auta. Ujo, asi malý oný poskladateľný bicykel to nemáte, čo? Čo by som mohol, ne? Lottery ticket. Za každé platíš 3 marky, vieš o tom. Kuulepa, nyt se olisi oikein sisun näköinen homma tässä. Je to tak, teraz musím čo? Dať to do pošty? Dať to do pošty? Nie, to doma musíš sledovať. To fakt? No, No ide ti to, či čo tam sedíš? skúšam. Musím doma No nepočujem, sledovať. preto... Ale nepočujem predlží kľúčik, čo je úplne v poriadku. Dobre, necháme ju tu. No a jak ja poviem domov, vieš. Jak ty pôjdeš? Že Oni na za- traktori pôjdeš? A ty Ja... Ty zobrám autobus. Ja neviem. Máš lepší plán. Koľko to mám paliva ten oný? Autobus práve odišiel. Dobre. Idem s traktorom na oný. Na šatovisko. Alebo keď ti sadnem Dobre, dovnútra, tak Rodrigo. počkaj. Ak si nasadnem dovnútra, ma to vyhodí? Choď. Neviem, skúsime. Zatvor dvere. OK. Vidí. Tak bohužiaľ. Čo robí? Oh, ty dement, som sa zlakol. To si videl? Nie. On to doma stočil, ja som sa mu uhýl, on to na mňa stočil. Nevidel, ja kúkam ten lista. No choď. Čo ti hodí? On cúva, bacha. Nič sa sprešuje. Čo robíš, Maťo? Však berem veci. Sme vyzývali veci? Vypadla mi takú vec. Kokos, ja som sa mu uhol na pravú stranu, no to na mňa reguluje doma Však stočil. lebo on ide naľavo, aha. Na ľavej To je strane debil. ide. Áno, je. Sa tam teraz prišiel. No ja skúsim ešte raz tú cestu. Ser na to. Či? To si ty? Ježiš, to je frajer. Vydrž, ja sa ešte nenapil. Studnička. Ty tam máš pivo? Ježiš. Že? Povedz, že tam máš pivo. Ale nechaj v kabíne, prosím ťa. Prečo? Jaj. Samozrejme, že nechám v kabíne. Ja tam tu má pivo a ja tu vodu idem. Bo človek potrebuje sa. Hoppa, pozor. Ešte jedno. Nie, dobre. Tak nič. Nebude zábava. Otvor to. Zatvor to. Ide bližšie k tebe. Pome. Auto už neskacká toľko, to sa mi páči. Skús tam do nárazníka teraz, ja si nachystať oný. Ričo? No. Zabijem ťa, keď si to motorkovú škrel. Čo také sa môže stať?
Si môžeš všetko v tejto hre. Počkaj. Detore sa na to auto len zle pozrie, že sa rozpadne. No, nárazník. Nárazník. To je ono. Ale už tam je turbo a už... A teraz sa z tebe padol, ja ho tam vidím pekne nasadený. Vidíš, tak možno to bude to. Teraz ho vidím dole, no. Čakaj, skúsim to dať ja, čo nastane teraz. Nie, isto ja keď ho tam dám a ty ho vidíš padnutý. Počkaj, ja ho tam... Ty si ho tam dal a ja ho vidím tam a ty ho vidíš padnutý. Potom to bude tak, že... Dobre, tak je dobre, potom nechajme ho tak. Spravíme to tak, že ja ho tam dám a keď to vypijeme a zapneme, tak tam bude. Aj pre teba, aj pre mňa. Isto to tak bude. Treba tam prišrovať. Však prišrobujú ho tam, čo? A vyzerá, že dobre to bude cez deň, dúfam. Lebo rád ja Môže som nám to svetlo nevypol. niečo. Ale je deň. Ale je sobota. Dobre. A obchod je zatvorený, fuck. Ja viem. No, čiže nekúpim baterku. Cez víkend je všetko, ja idem povedať strýka, či je doma. Ja aj cez víkend by mohol byť doma, no. No vidím ho tam. Akože môžeme mu skúsiť zaklopať, a že by sme tam išli potom loďou, že by nám dal kľúče, vieš? Ale ja si ich zoberiem. Nič za to nedáme. Aký pochyb je tam? No, kopálno sa si asi doma nebudem. A, počkaj, otvára dvere. Ja nevidím. Tak mu dáme otvoriť, ja. Tak počkaj, ja zoberiem kľúče. A ty si tiež môžeš zobrať kľúče, lebo by dom dal kľúče. No, niekeď sa, dávaj. Nie. Čo? Už ide, nacakuje. Neviem, ten traktor, tomu traktoru šíbe, keď sme my ďaleko, lebo proste jednu chvíľku ide pekne a potom prestane ťahať absolútne. Potom po chvíľke zase začne ťahať a potom už nič není. Lebo či už som absolútne neťahal, či ja som išiel, či asi, že 5 km za hodinu. Máťo! Čo je? Čak na co natankovanie, serma. Ešte tam je. My to... Však tam je bola natankovaná plná ona, chuj, no nemá to je série. Ide gačo na lodi. Zastaví mi. Nie, A čo mám teraz robiť? asi plávať, čo ja viem. Čak ja som to natankoval, čo to zmizlo všetko, ty kokos? Tak nie je to, že my budeme mať loď v meste, my sme prišli do loď. Tu mám teraz plávať? Ja sa idem opýtať Joa Google, či tam môžeš utopiť vôbec. Môžem. Fuck. Tak sme prišli do loď. No, počkaj, ale že keby aj keby sa utopím, tak čo potom? Mal by som sa v lodi? Co? Odbaviť sa v meste. Fakt dobre, ale... Tak sme prišli do loď. Ja neviem, kedy mám na pláne ísť pešo zase po vode. Pre loď. Tá loď isto ešte odpláva voľa kde? To ma nenapadlo, že by sa to mohlo stať. Tak, to neúplne presne ťahať. Sério, má to strašne tento multiplayer. Však ale tak čo už? Človek sa nemôže... To už. Čo to je? Čo sa stalo? Keď si sa utopil. Čo to je za auto? To nie je auto, to tam len stojí. Či? Je to really auto, oh shit. Dobre, idem. Áno, ty sa teraz budeš vyhýbať really autám. Oni ti pôjdu Aj doproti. víkend je ozaj. Oni ti pôjdu doproti. Aspoň si vyskúšam rally trasu.
Víkendy sú akože celkom drsné. Tá auto aj počuješ, ono keď ide, troška. Nie. Do riči. A tuto idú tie rally autá, že? Aj. Keď to Boha, inak- otvor tie dve. Keď to inak nie je tak rozbičovné sklo. Ako? Káčka. F, H. Drž. Pohni sa, nesmieme ani zohnúť. Drž háčko. Triko pochopím, Ty kokos. dúfam. Počkaj, ja tu mám basu piva, ja to otočím s tým. Ale možno počkaj, kým pôjde ďalšie rady auto. By mi odpadlo dodávku niekam preč? Ja sa môžem Basa potom piva aj vyspať, pod- aha. Pod gaučom. Ty si ako na tom, prežiješ to? Ja som doma. Jaj? Ok, aspoň Naspäť o už jedno. nejdem, ale. Keď neviem to zavrieť, že všetko, keď, tak všetko vyberám pre istotu. Alebo keď klepne to náhodou auto, tak všetko vyletí. A to dáme ešte na kraj. Gauč sa nemusí báť, že vylečí podľa mňa. Gauč mi je asi úplne jedno. My máme zase v dome nič, čelu. To fakt. Koľko však s tým aj nepohnem. Vidíš, mám ten gauč. Aha. Dosť sa dobrá vec ten gauč, čo? Aha, parádny je. Ty kokos, keby ho nezoberiem, tak by som očakával už zrážku. No, podľa mňa aj za chvíľku zažiješ. Vycúvaj si tú dodávku na bok. Ide auto! Rýchlo. Vycúvaj si dodávku Nie, na bok. nestíham. Nestíham. To je dement. A dobre, v pohode. Ty kokos. Pacha, ide ti dole Nie, kopcom. nie, nie. Nie. Stoj. Nie. Zraz ich. Stoj. O nie. Neutopil som to, že? Ani nechcem vedieť, čo sa z toho radšej. Snap si videl. Nie, čo si, utopne si neutopil dodávku. Čo ho tam vytlačí, nie? Čak, ale nechcem naštartovať ani, no. Tak keď ho vytlačíš, Bude druhé auto, pozor. Ty kokos. Neviem, mal skôr do druhej strany. Rýchlo! Preboha. Tak, neukázali ho v telke. ty kokos, tak to bol jaký klač. To si videl? Neviem, kde je najbližší úprimne. To bol klaček blázen teraz. Úplne na hovno. Ako by dobre podložená tá dodávka. Ja chcem prehnúť to celé, no. My sa ešte sa si neoddialuje, ale či vôbec naštartujeme. Vidíš? Chill sa škvarí. Okej, idem vypnúť oné, telku. Dementná včela. Tieto dva sú moje. Tie dva nám dal, alebo? Tuto no. Je to včela.
Tu preletel. Usu, Srbia. Je to takto funguje. Som celú tú osu s tým, one. Tu máš mosquito spray. Ja už som si ho dal. Ne? Ja som chcel to zobrať do ruky a že len. To dám a hen toho. Dobre. Tak poďme pomôcť sa naložiť do dodávky a ja hneď aj utekám. Neviem, ale ty by sa pozeral tuto, či ja si povedem. No. Ide. Tu už počkáme. No, a my nie sme dobre na dobrej zákrute. Vidíš, on nevedel, čo mal robiť na chvíľku, bo sme dostali my. Aha. Chudák sa mu pokazili čas istý. On tam je... Myslíš, že práve my sme pokazali čas? Ja neviem, ale práve tam zrazil 5 ľudí. Pred mojimi očami. Normálne tam vtočil to do nich, tam to tam začal šmikovať a on točil sa tam jak vrtuľník, všetky tam rozrezal. Ty kokos, myslíš, že podľa mňa rage quitol, dostal nervy. No to bude najhoršie, keď to stretneme. Dedo, zavolaj. Už tam nemá drevo, už nemá zavolať. Ježiš! OK. A dobre, vybavené. To bolo všetko podľa plánu. Čo to som plánoval, že to je jasné, to bol úhybný manéver. Ja je to také zabugované, ale je to aj tak super. OK, zlá strana. Super. No vidíš, ešte Nevidím potom ísť musím auto. zohrať Ale tu polievku. sme tu, však tu je ten barák. Ešte pôjdem zohrať polievku potom. Počujem auto. Ty nepočuješ, to A zase ide? neviem, či to je auto. Ide. Auto. Ty kokos, to bolo že na milimetre. Som kvarí sa to. Kokos, ja mám, prečo mám červený hangar? Sa kedy stalo? Ide, neviem. Tak čo, ideme domov? Utekáme domov, alebo jak? A však pri najhoršom skapem, to je no. No pri najhoršom skapeš? Utekáme domov. To nemáme šancu stihnúť domov, vieš. Cigaretu si daj, utekáme domov. Prídeme o Tak cigaretami 300. prežijem. Prídeme o 300. Nemusíš letieť, však s cigaretami to je rýchlo dole. Ty kokos, my sa zabijeme. OK. Mohli sme takto, že vyšplať na skalu. No dobre, no. OK. Aj bože. Vieš mi to vysvetliť? Vieš mi to vysvetliť? Ježiš, len nezraz nikoho, už nechcem ísť do väzenia. Nie, môj kopec! Chápeš, na to istom... No dobre, to už ani to sa ani neponáhľam domov, to už idem skôr naspäť do mesta, nechcem hneď vyzdvihnúť. No nie? Asi tak. Či? Máme šancu. Neuvidíme. Máme podľa mňa. Isto nie, keď sa zas prekotím. OK. Disky Všetko vyleteli. vyletelo z toho. A aký človek tu je mŕtvý? Nie. Není od nás, že? Neviem. Kde? Ty si nás aspoň prešiel, čiže ho vidím, len ja asi. Všetko vyletelo. No, len 3 disky vidím. Ešte jeden je na druhej strane, či ti nepomôžem. No, poď. Na prvú smrti ešte musím pomôcť onými. Čo je to za mŕtvolu? Pivo nepodlačí hlad. Pivo je taký liek na všetko, ne? Koľko tých pív máme ináč? Toto Neviem. bolo? A potlačuj mi to hlad! Ozaj?
Oh, Ale už to nemám v červenom. ale pozri sa, my tu máme 2 piva. 2 basy pív. No však jedno bolo oný, že sme brali, čo si bral so sebou. A druhé bolo z oného, do smetiska. Naozaj. Že Chýba nám, dodávka vyzerá. chýba nám jedno. Zbijem ťa, keď nám chýba jedno. No, Dodávka strašne vyzerá. to je jedno. Raz, Dva, tri. Jaj, bože, Ričo. A tam je mŕtvola. Čo to horí? Horí nám dom, prečo? Ja sa nechal zapatý šporák. No to mám paser. To nie. Neviem. Neviem, ak môže to zhodnúť, no tak to už máme šancu zachrániť. Ja som to videl z diaľky, ale ani zase mi nenapadlo, že to je náš barák. No. Tak tu vyložíme veci, pôjdeme na smetisko a tam to uložíme. Poď auto, prosím. Nie, už ho vidím. Ako na kúkajú, oni sú úplne retardovaní, kúkajú sa doprava. A tam je vykotený. Jasné. Ty si zabil niekoho? Nikoho som neprešiel, neboj sa, som prešiel medzi ľuďmi. Ja som počul zvuk, jak... Ale však tam bol mŕtvý človek, dole, tam... Ja som neprešiel nikoho, neboj sa, ja som... Neviem, vidím okolo, že tu je vrag a tam proste veľká babka nám leží dole. To je ináš? Nie. Choď. Tá dúfam, lebo ona... On je dosť veľká šanca, že keď sa mi dovolala, tak ona išla prišiť do kostola, no. Neviem, uvidím. Jak uvidíme. A už vyhodila juice. Nice, môžeme ich zobrať a urobiť nové. A nie je to puklica. Nie, nich. Dobre, poklicu budem hľadať po ceste, ale ne? On ich takto vyhadzuje, no. Čo je to dobre. Ideme to predávať naspäť.